Blahoželám vám. Stali ste sa nezávislým distribútorom Kajany. Zároveň ste aj členom tímu EM. Registráciou za nezávislého distribútora spoločnosti Kajany ste sa prostredníctvom vášho sponzora dostali do tímu EM. Členovia tohto tímu vám pomôžu napredovať vo vašom podnikaní s Kajany. Naším cieľom je, aby ste vy a členovia vášho tímu boli úspešní. Máme pre vás vytvorenú web stránku, kde nájdete odpovede na všetky dôležité otázky. Pravidelne pre vás pripravujeme vzdelávacie videá a návody na obsluhu vašej web kancelárie. Naučíme vás krok za krokom na všetky potrebné činnosti, aby sa z vás stal úspešný distribútor Kajany. Nechceme vás nútiť, ste predsa nezávislý distribútor Kajany. Ale verte, že kroky, ktoré vám ukážeme, pomohli už mnohým distribútorom dosiahnuť veľmi vysoké úrovne. Čo je teda úloha nezávislého distribútora Kajany? Šíriť informácie o produktoch Kajany, dávať testovať produkty Kajany a rozširovať svoju sieť obchodných partnerov a zákazníkov. Ak ste nedostali od svojho sponzora vytlačené dokumenty, ktoré potrebujete k naštartovaniu vášho obchodu, tak tieto materiály nájdete na našej web stránke tímu EM. Prvé tlačivo je tlačivo Všetko na jednom mieste. Vyplňte všetky prázdne kolónky a založte toto tlačivo na miesto, kde ho vždy nájdete. Pri každodennej práci budete potrebovať jednotlivé údaje, či už vaše ID číslo, či už číslo účtu, heslo Pioneer karty alebo telefónne číslo na zákaznícku službu Kajany. Všetko nájdete na jednom mieste. Druhé tlačivo Kvalifikácia menného zoznamu. Napíšte sem mená svojich blízkych, priateľov, známych, spolupracovníkov alebo ľudí, ktorých chcete osloviť, ktorým chcete dať testovať produkty Kajany. Kvalifikujte ich odpoveďou na položené otázky. Pozitívna odpoveď je 1, negatívna 0. Súčet výsledných čísiel bude údaj, na základe ktorého je možné určiť, či váš človek môže byť dobrý spolupracovník alebo zákazník. Nezastavte pri jednom mennom zozname. Doplňajte priebežne nové mená. Platí pravidlo, čím viac mien, tým väčšia šanca úspechu. Dávajte testovať produkty. V štartovacom balíku je dostatočné množstvo produktov na získanie vlastnej skúsenosti, ale aj na testovanie. Po 5 až 7 dňoch nezabudnite zavolať testujúcim a opýtať sa ich, čo cítia, aké majú skúsenosti. Ponúknite im možnosť testovať mesačnú dávku, veď viete, že existuje 30-dňová garancia vrátenia peňazí. Pozitívnych pozvite na prezentáciu, stretnutie s vašim sponzorom alebo vrchnou líniou. Negatívnym poďakujte, že si vás vypočuli, ale hneď sa ich spýtajte, či nepoznajú ľudí, ktorí by ich Kajany zaujalo. Pozorne sledujte dianie na našej web stránke a sociálnej sieti. Nájdete tu vždy najaktuálnejšie informácie. Nezabudnite čítať naše maily a naučte svojich spolupracovníkov používať tento postup. Žite s Kajany!